Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. Budeme sa baviť o rodine. Študent. Student. Učiteľka. Teacher. She is my sister. Ona je moja sestra. Učiteľ. Teacher. My teacher is from England. Môj učiteľ je z Anglicka. My teacher is from England. She is a teacher. Ona je učiteľka. My brother is a student, not a teacher. Môj brat je študent, nie učiteľ. Martin is not a student. Martin nie je študent. Is he a teacher? Je učiteľom. She is not a student. Nie je študentka. My sister is a student. Moja sestra. My sister is a student. Moja sestra je študentka. Is she a teacher or a student? Je učiteľkou alebo študentom alebo študentka. My dad is old and my sister is young. Môj otec. Otec, kde je otec? Je starý. A moja sestra je mladá. Je mladá. She is young. On je učiteľ? Is he a teacher?